Čaute ľudia, vítam z tohoto videjka a dneska budeme točiť brav a veľmi sa teším, že vraj tam pripojili nejaké nové hacky. Dúfam. Čo je toto? Že som dostal Robuxy. Jej! Tak nie. Škoda. Tak když to som nechcel. OK, pripojím sa na kamaráda. A tam už predo mnou čaká. Čau. Čau, čo to je? Daj mi to. Daj mi to. No, berem. A čo tam je? Na čo mi to je kreditka? Ja? Ňami? Ham, ňam, ňam. Mikač, ňam, ňam. Chceš? Áno, to všetci rozumá. Mikač, ham, ňam. Ham, ham. Ó, to prečo som taký hnedý jak čokoláda? A som policaj. Vypadám jak ona je. Čokoládový policajt. Verejníme si to tak. Čokoládový policajt. Áno. To čo je za dodávku? Syp? Ježiši. Neviem, kde to tam je, ale... Ja môžem ísť preč. Nie. Ja si zoberiem hneď na 18 baráčik. Ja si ho chcem zapáliť. Jak sa dá zapáliť dom, kamo? Ja chcem zapáliť tento dom. Áno, chcem ho zapáliť. Jak sa môže zapáliť ten dom? Toto zapáliť. Ej, normálne došla mi sem vodo mi sem dome došiel. Som iba vyhodil z domu, hej. Mne horí dom proste. Utíkam rýchlo hore. Hore to nemôže horeť. Božeše. Kurník šopa, utíkam. Počkaj, prečo to tu horí všetko? Ja to extrémne nechápem. Ja to nechápem. Prečo by som to chcel? Ja to uhasím. Yes! Sakryš! Nie, Mláku, to nechcem. Sakro! Došla mi na pomoc. Došla pomoc to uhasiť. Rýchlo, hasičák. Ja to musím proste uhasiť.
Ja to hasím, prosím, ono sa to nedá. Ach, sakra. Okay. Takže môj dom bohužiaľ zhorel, áno. Čiže jak sa to robí? Nech sa to uhasilo! Ale musím si zamknúť dom, aby ma zase niekto neprenkoval. Aby ma niekto neprenkoval, chápete? Chápete? Som tvoj nikto není, ale ja si idem dať takú maliničku sprchu. Joj! Čvachty, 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 čvachtví, čachtví, čvachtví. Dobre, vykúpaný. Služka! Dobre. Aha, ja som si zamkol. A teraz si zamknem. Lenže proste voda dojde a nemôže, pretože je tlstý, všetci sú tlstí proste. Dojde sem, chápeš? Všetci sú tlstí a aha. A teraz jak sa asi dostanem ven? Zamknem. Som úplný idiot. Ja som idiot. Chápete? To dotuje! To dotuje hamata tú škutu! Chytaj! Squid Game, jak? Chytaj! Nice. Nehaj ma! Au, to som nechcel. Nehaj ma! Ja utekám k sebe domov. Ty ma nehaj, ty parchant. Bože. Ja som minútu na tom mobile. A oni. Ja sa chcem iba respawnúť. Respawn. Au, kurník. To veci na čo mi budú. Jak sa tie veci vôbec aj vyhacujú v tejto hre? Jak sa to vyhacuje preč? Tieto tri veci. OK, už som to pochopil. Ja to hrávam na PlayStation, takže sa mi nečudujte, že to nevím. Ja sa to nemôžem, ja to len nehrávam. OK. Ideme sem hore, my wish could be in there, run there, run, run there, run, run there, run. Ježiš. Uhnite. Tu stráži. Aha, to je asi môj kamarát. Otvorené. Áno, on mi uteká stánkom. Áno, on mi uteká stánkom. Tyvíku, áno. Teraz vám ukážem niečo, počkajte. Ahoj, ja som Porty a rád by som vám zahral písničku, co som si pre vás naučil. Ta
ratata, tata, tanere. Pizza! Também No! No! Tak, potem! No sedí, prostě. Kamo, brat. Ježi. Nestrýla. Ale čo ma strýla furt? Kamo, to nebude čakať. To týpek nečakal. To prostě nečakal, týpečko nečakal. Ste. Fuck. Peňáze! Jdem zarabat. Aha. Kupíme si dom. Jaký si kúpime? 2 milióny. Aha. Môžem. Máme nový domček. Máme... Ježiši. Ty prďo, už ozdobený dom.